No, takže čo dneska vás vítam pri mojom videu a teda dobré ráno všetkým. A teda idem vám dať poukazovať, čo máme teda za sebou. Takže ideme. Som sa nebuchol. Opa. To urobíme takto. Skočíme. Hop. No a teda. Takže. Tak. A no, neviem. Tak idem trošku poukazovať. Hop. Takže to sú teda stolíky. Vlastne za nami je vlastne nič. Okrem aut. Takže sme tu vlastne skoro sami.